džonike v serbsku domiacu. To je jedna družina kobase, ktorá sú v Serbách, ač dženca ešte sa žije. A v tym času náš nanjo ju džival, ja som ju převzal, ja som jednu recepturu na to udžival. S tym som ja moje prúvanské dživo písal. A to je sa pon dere ujivo. Ale przez kontrole, ktoré sme mu tiež všetci zase mieli, sú oni na to storčili, že my serbskú domiacu produkujeme a za to nie je žena tak menovaná TGL dáva. A to, to nie je dáva, sú oni mi ju zakázali. Potom som ja viezol spotal z domovinu a z druhých jedliv, to je niečo sérske, že sa to žerží a že by ja tu najmenšia produkovač mohol. Sme to zapodali do Berlína, bo tam nie je ničo ročo šišvo. Ročo šišvo je ze Zdrežan, ten zájade sa na mne obračil a prav, ty smieš, jeli ty zapodač, môž jednu recepturu, jednu próbu, zamówimy, o čo sa jedná a tak dalej. Že na TGL nie nastajena, ale ty smieš ju produkować, jenož v tvojim obchodě předávač. A tak som ja miał ten dovoľnosť najmenšia v NDR-ským času serbskú domiacu džívať.